Stúdió Fazekas TV uvádza, Najva Csitra Pasina Pódium 2016. Ahoj. Štefan, ako sa číta tvoje meno? Štefan Celenk. Celenk. Prosím? 2L. 2L. Celenk. Odkiaľ si? Ja bývam v Balogu nad Iplom, Balog v nad Iplom. okrese Veľký... Ale obstáli. Krčiši bývam tam. No, Krčiš. no tak, No. áno, tak, Veka. Ty si bol v Superstar v Maďarsku. No, som Aj si obsadil absolvoval... nejaké kolo? Myslím teda miesto? Tam, bohužiaľ nie zatiaľ, no ale ja by som si chcel vyskúšať, že či tu by som to absolvoval, či by som šiel ďalej, no alebo nie, neviem, no. Jasné, no musíš to vyskúšať za každú cenu. A čo ty tak počúvaš za spevákov? Koho máš rád, povedz? Fú, aj maďarské, aj slovenské Skôr niekedy. tých slovenských, maďarských sa moc nevyznáme. V slovenských ako No Name, čo to ako od neho si by som si chcel ako odspievať Dajte mu niekto napiť vody, pieseň a pani tak, Zo. no. Dajte to. Tak. Ale ešte raz prosím ťa. Čo? Že tú vetu s tým No Name a chcel by si a tak. Chcel by som si odspievať od No Name, nie alebo áno. Aha, tak áno. To je názov pesničky. Jaj. Ja som myslela, že sa pýtaš na ás. Pravda. Či nie, alebo áno, je to áno. No, ja by som to skúsil, no ale... Keby náhodou, vieš, sa zmenili okolnosti, máš aj iné pripravené? Fú, ja tak som sa tak veľmi nepripravoval, no ale chcel by som vám zaspievať, keď sa tu môže dať po maďarsky a tak. To by bolo tiež zaujímavé ináč. Pozor, áno. Dobre, a tá sa volá jak? Čo zaspievaš? To je ako jedna maďarská dudovka, tak sa volá, že Száz forintnak 50 afele. Jaké forinty? Sás, čo? 100 forintnak 50 afele. Tak sú nejaké forinty? Áno. Že 100. 100 forintov je 50, toto polovica, tak. Voy a la playa, ya subió la marea. ¡Tú! ¡Había subido la marea y encontré una paella! A zároveň aj ďalej trošku. Tak a stop. Aj sa s nami pozdravíš? Či mlčať budeš celú dobu? Prosím? Vieš, čo spievaj, Štefan? And the window shaba, get the lights and the west. Ask them like it's the over New York. You get my father and the mother lights. You mother and say you want a mother place. My father and like get the mother for lies. Get my father my ass and your mother your place. Get my fucker and I'm a sinner I'm the lies. This is your win. Dobre, a prestaň mi nadávať a poď niečo zaspievať. Prosím? A umíš tančiť? Jo. Nejaký breakdance? Aha. Očakávanie. Watch this. Yeah. They trash and I'm ill. I'm too Realita. Ukážme to. Koncovka dobrá. Dobrá bodka. To bola veľká divočina. Jedno v jednom, že? Štefan, ty si zázrak. Kde je núdzový východ? Môžeme ešte utiecť? Chceme se vám představit jako kapela Gypsy Čonkovci z Prahy. Proč není taky v kostýmu? On je manažer. Jo, takhle. Manažer, aha.
Ten má kasu v pase. Tak, přesně. Jo? A hlídá to. Super. Tak jo, tak pojď. Dobrý deň. Dobrý den. Volám sa Ištván Habodás. Prichádzam komárne. Ahoj Ištván. Ahoj. Pardon, a s čím budete soutěžit? Recitovať budem vás. Budete recitovat. Tady je ještě jiný problém. Vy budete recitovat maďarsky? Nie, po slovensky budem, ale keď môžem po maďarsky, tak aj po maďarsky. Najprv skúsime slovensky. Attila József s čistým srdcom. Nemám otca ani mať, ani Boha, ani vlast. Bielčov ni však umrčí, bosk ni dievča v náručí. 3 dni nejem, nemám čo. Sledujete televízne noviny. Švéla Bugárom a Viktorom Orbánom. Výskumu agentúry Markant sa predseda Slovenskej národnej strany Ján Slota zaradil medzi politikov, ktorým poklesla dôvera občanov. Tento trend zrejme líder národniarov nezmení ani svojim posledným verejným vystúpením. Na piatkovom zhromaždení občanov v Kisuckom Novom Meste Ján Slota slovne napadol americkú ministerku zahraničných vecí Madeleine Albrightovú a veľmi bojovne sa vyjadril smerom k Maďarsku. My pôjdeme do tankov a zrovnáme Budapešť, povedal. Na stretnutí sa zúčastnili aj poslanci HZDS Ľudmila Mušková a Augustín Marián Huska. Z takmer 8-minútového vystúpenia, ktoré dnes zo záznamu odvysielalo Rádio Twist, prinášame niektoré časti. Pane Bože, pani bratia, drahé sestry Kristu, môj starý otec, ktorý bol bitý bol korbáčom, normálnym korbáčom, trstenicou. V 12. roku, starý otec mi to hovoril, v 12. roku v Riestárskej Lučke, tuto, 22 km od vás, bol bitý trstenicou za to, že nevedel povedať katolicky po maďarsky. Počenáš. Toto chceme my, Slováci, aby sa to vrátilo, aby nás vešali po kandeládroch, aby sme sa my učili odčenáš po maďarsky, tak to teda nie je. My pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. My, Slováci, teraz 180 000 hektárov pôdy maďarských rokov dávame maďarským obciam a mestám. Vaši chlapci